Čaute. Dneska by som vám chcel predviesť build order na Fast Castle na aréne s 24 villagermi, 22 villagerov feudál plus 2 villagery a ešte k tomu budeme mať aj loom za 14 minút 13 sekúnd, kde hneď ako dosiahneme Castle Edge si rovno postavíme aj hrad. A aby to nebolo také jednoduché, bude to mapa so sliepkami, takže celý tento build vám teraz ukážem, ako by sa to dalo odohrať. Hádam sa niečo priučíte, možno to ovládate, možno nie, možno máte iný build order, ale ja vám ukážem ten svoj. Takže poďme na to. Ten úvod je úplne rovnaký ako pri každej hre, čiže prvých 6 villagerov pôjde na jedlo, ďalší traja na drevo a postupne ukážem čo ďalej. Ja tu nehrám proti žiadnemu hráčovi, je to len nejaký bot. Scouta som pustil na autoscouta, lebo nepotrebujem riešiť okolie. Teraz to nie je úplne potrebné v tejto hre. Ale vedeli sme dopredu, že budeme mať sliepky a to je dôležité, aby som vám ukázal, ako dosiahnuť ten Fast Castle bez toho, aby sme tu stavali mlyn, lebo každé drevo bude dôležité v tejto hre a nič nevyjde na zmar. Nebudeme zbytočne plytvať a nebudeme stavať dva mlyny. Takže už sme poslali prvého villagera na drevo, ide tam druhý. Počkáme si ešte na tretieho. Zatiaľ všetko predbieha tak ako má, že tí šiesti tu zostávajú na jedle. Tretí villager ide na drevo. Teraz nasledujúci villager bude stavať dva domčeky. A popri tom už posielame prvých dvoch na sliepky. Vždycky tu zostávajú potom už len 4. Čiže tento ide postaviť dva domčeky a s týmto istým villagerom stiahneme prasa. Čiže ideálne je stavať domčeky tým smerom, ako sú divočáci. Buď tu, aby rovno po ceste mohol stiahnuť toho diviaka. Tu už máme 5 villagerov. Keď nabehne 6, môžeme z ďalších dvoch poslať na tieto sliepky. A tu nám budú stačiť iba 4 villagery. Viac tu nebudeme posielať, ale dôležité je sledovať to, aby zbierali po dvojiciach. Netreba určite nechávať, treba to kontrolovať proste, netreba ich nechávať, aby 4 zbierali jedlo z jednej sliepky. Je to neefektívne, potom pôjdu do polovice naplnený jedlom a to je zbytočná cesta. Čiže vždycky to celý čas to treba sledovať, aby to po dvojicách zbierali. Dobre, títo traja dozbierajú tu hus, tiež pôjdu na tohto diviaka. Hneď ako budeme mať dostatok dreva, stovku, ideme stavať mlyn. Na beriskách budú 4 villagery, viac nie. Ani menej nie, proste tam musia byť 4. Popri tom musíme sledovať, že ako je na tom to mäso na tom diviakovi. Ak sa to bude blížiť už 0, tak už predstihu treba poslať jedného villagera, aby nám stiahol nasledujúce prasa. Ako to tam vyzerá? Á, dobre, už ide villager. Už on 50 jedla tam má, takže si stiahneme ďalšie prasa. Teraz, nasledujúci villageri dvaja pôjdu na gold. Ide tam prvý. Ďalší pôjde hneď za ním a budeme sledovať vždycky to drevo.
Už hneď ako budeme mať, už som to mohol aj samozrejme aj skôr naklikať, ale už musíme dať farmy. Keď tu nabehne ďalších 60 dreva, postavíme druhú farmu. Čiže tu máme 4 villagerov, na sliepkách 4. 2 villagery budú na farmách. A keďže ideme len 22 villagerov, musíme dostať teraz 6 na drevo. Máme tam zatiaľ 3, posiela 4, 5, teraz villager 6. A klikneme feudál. Tu zostávajú už len 2 sliepky, čiže pekne to vychádza. Títo, keď dozbierajú tie sliepky, títo 4, tak sa vrhnú na to jedlo pod tiskom. Musia to vyzbierať všetko. A teraz, keďže sme už v takom predstihu dali 2 villagerov na ten gold, tak nám to všetko pekne bude vychádzať a budeme mať dostatok goldu na to, aby sme vo feudáli klikli aj loom. Možno si niekto povie, že ten loom je úplne zbytočný, ale tento build vychádza len tak, že to jedlo práve tým, ako vyrobíme tých 2 villagerov vo feudáli plus ten loom, tak práve nám nabehne tých 800 jedla. Dobre. Tým, že máme málo jedla, potrebujeme teda málo dreva a potrebujeme 300 dreva, tak som musel ešte 3 presunúť, ale iba dočasne na drevo. Teraz ich hodím do tíska, s tými 3 budem stavať budovy na postup do ďalšej doby. Teraz sme naklikli 2 villagerov, sliepky už nemáme, všetci sú pod tískom. A ešte rýchlosti poviem, že títo 2 villageri, čo vyjdú, už idú na stone. Už idú na stone. A títo všetci, čo tu vyzbierajú to jedlo, aj títo 3, všetci pôjdu na stone. Dobre, robíme druhého villagera. Máme 250 goldu. A ešte dávame loom. Všetko to pekne vyjde. Stávame mining camp. Castle je nakliknutý. Villagerov na stone. Hneď ako nám nabehnú suroviny, tak klikneme upgrade na drevo, double bitku. Čiže tu ešte, aby zbytočne nezhnilo to jedlo, tak som presunul tých 2 villagerov na to jedlo a potom pôjdu späť na tej farmy, lebo je škoda každého jedla. Keďže ideme takýto rýchly up. Postavíme si domček, keďže sme ho naposledy stavali len v Dark Age. Odvtedy sme žiadny iný nestavali. Ani sme nemohli, lebo to drevo bolo veľmi natesno. Nevychádzalo by to vôbec. Takže až teraz sa staval domček, keď boli na to suroviny. Castle Age nám nabehne o minútu. Popri tom, aby som ukázal, mapa je celá vyskautená, keďže sme mali autoskauta, takže sa netreba toho bať, že v tejto rýchlosti sa vám nič nepodarí. A v Castli budeme v 14. minúte, 13. sekunde a hneď ako tam naskočíme, môžeme stavať hrad. Títo 4 villagery dozbierajú tie berisky. A už je potom na vás. Je to tak, sme v Castli, máme 680 stone. Postavíme Castle. Prípadne ešte je možnosť, ak chcete ísť Castle Drop, stiahnete všetkých týchto villagerov ešte predtým, než sa dostanete do Castle, aspoň 30 sekúnd skôr, poslať ich dopredu a oni budú stavať ten Castle a títo, čo vyťažia 650 stone, tak rozošlete na drevo, na gold, podľa toho, čo chcete ísť. Všetko to záleží aj od civilizácie. Ešte musím podotknúť, že som tu vybral takú civilizáciu, ktorá nemá žiadny ekonomický bonus, aby to zbytočne neskresľovalo tento build. A teda je už len na vás, že čo ďalej.
či budete útočiť, alebo budete pokračovať v boomovaní. Máte hromadu dreva, takže... Inak ja som tu ešte poslal 2 villagerov späť, keďže nebudete chcieť útočiť. Naťažite stovku kameňa, nebudete kupovať, lebo nemáte toľko goldu. Naťažite stovku kameňa, postavíte ďalšie tisko, môžete boomiť. Takže máme monastérku, môžeme ísť zbierať reliky. Tento bot je nastavený na hard, ale v podstate ide ten castle, ale keď si všimnete 4 minúty idle, ja mám 30 villagerov, on má 17, takže tento veľmi nevie hrať, ale to nie je podstatné v tejto ukážke, v tomto videu. Takže naťažil som si ten stone, môžem začať boomiť, mám aj dostatok dreva. A hor sa do boja. Takže ak dokážete urobiť lepší build, rád si ho pozriem. Takže môžete mi dať do komentárov, ak máte niečo lepšie vymyslené. Ja toto bežne používam, nestávam druhý mlyn na tých sliepkách, lebo mi to príde, že je to zbytočne vyhodené drevo. Takže vidíme sa teda pri ďalšom videu. Čaves.